Čo robí Michal? Ja striham Guličky striháš? A prečo ich striháš? lebo to múčky. Lebo sú čo? Lebo tam je to Šnúrky. šnúrky. A čo tam dávame na miesto šnúriek? Čo tam dáme, keď odstrihneš tie šnúrky? Sesiaky. Háčiky. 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 Hej, a čo potom urobíš, keď guličky budú mať háčiky na sebe? Zavesíme na stromček. Na stromček? A ktorá sa ti najviac páči gulička? Táto a táto a táto a táto. Tieto? No. Krásne. Tieto teraz idem strihať. Dobre. Čo? Takto. Nemusíš ich tlačiť, iba ich tam navrch polož.